A v tejto chvíli bola cena Mojmirovec Urmina, veľká oktobrová cena, rovina prvej kategórie na 2000 metrov odštartovaná. Uvidíme, kto pôjde hneď po štarte dopredu. Zdá sa, že je to s číslom 1 na bariére Oakboy. Takisto sa teraz na bariéru zaradil Proud Boris, Y King, takisto za ním na bariére Easy Tiger, Redcliffe. Trošku na chvoste je teraz Lipy, ktorý na štarte zaostal. Pred ním jeho stajňový kolega All About Sam. Teraz sa to zdá sa definitívne utriaslo a do oblúka pri jazdeckých oddieloch budú na prvých dvoch miestach točiť zverenci Jaroslava Hanáčka, Oakboy, ktorý možno robí vodiča Proud Borisovi. Potom je tam ďalej Easy Tiger, teraz druhou stopou prechádza na druhé miesto a ešte vedľa neho Redcliffe s jokom Jaroslavom Linkom. Ďalej je tam Y King so Zdenkom Švidom, ktorý už dnes jedny dostihy vyhral a v ďalších dvoch bol tesne druhý. Stále teda tempo diktuje Oakboy, za neho sa zavesil Easy Tiger, už trojica favoritov Proud Boris, Y King a All About Sam, ktorí sa strážia, a na chvoste pola Marion a Lipy. Teraz už vedenie prebral Easy Tiger a teraz cez neho pri vbiehaní do oblúka pod výpadovkou prechádza Redcliffe, ktorý má ambíciu nastúpiť, ale zdá sa, že tí hlavní favoriti tento trhák zachycujú. Je to konkrétne Y King, takže Redcliffe, za ním už v závese Y King. Ďalej je tam All About Sam. Proud Boris ako keby troška strácal, ale je vo výhodnej pozícii na bariére, takže je to Redcliffe. Redcliffe momentálne na prvom mieste a prichádza nápor Y Kinga. Redcliffe alebo Y King, zdá sa, že All About Sam ani Proud Boris už nebudú mať dostatok síl, takže je to medzi Y Kingom a Redcliffom. Y King prechádza do vedenia, ale Redcliffe sa drží. Y King alebo Redcliffe, zdá sa, že to bude Y King. Y King, Redcliffe, Proud Boris, Marion prekvapivo, Lipy, Easy Tiger, All About Sam a Oakboy.